No, holubkovia, čo by ste odkázali svojim budúcim deťom? Zajtra Petrik, vstávame, ideme na svadbu. Ja už som hore. Ty už si hore? Ja. Ideme. Tak Trečianske Bohuslavice, tešíme sa. Uvidíme, čo to dneska bude. Vypni si sterač, prosím ťa. Don't believe me. Niečo také? Do dobrovoľného hasičského zboru. Bacha, bo teraz točím na komentáre. Čakáme, kým sa nevesta vykráčka. Teru spáli. Azar. Verím, že to bude dneska krásny odpal a majte sa krásne večer. Čau, pá. Tak sme pohoreli na ihrisku. Máme tu ženicha, futbalistu a jeho družinu. Janka a jeho družina. Kameramanovi jeden. Ešte si dáme jedno pivko a ideme sa Aby sme toto sa stíli, že? Takto si nesie ženich nevestičku svoju. A ja nesiem kytičku. Chceš mu niečo poradiť predtým, než sa zlani? Ja zakapčem mu to bude. Zakapčaj ho. Ja mu to zakapčem. Dneska máme metalovú svadbu, takže si to užijeme. Yeah. Baby. Ide na trasa s ňou veľmi, vieš ak. To kvôli tomu dávam, že by Páli potom mohol zlezť dole. A že som ho počkal, nazad musím liesť kvôli Pálimu. Tá? Tá? Ty si sa vybral kameramana. Cílko hlasil dneska, že bude celý deň pršať, dneska nepršalo. A urobili sme prekrásne zábery pod Tatrami. A tešíme sa na zvyšok svadby, no. Kam ju bereš? Do auta ju zoberiem a ideme domov. Svadobná noc čaká. Dobre, nádhera, môžete sa ísť doriať, super. Petrik by nám chcel niečo povedať. Trošku meškáme, ale to nevadí. Páli tu dobehol svojou rýchlou nohou šľapku. Petrik sa dneska hrá na fotografa. A celkom mu to ide, no. Hop. Super. Na seba. Tak hodnotenie na kráľovej hole hodnotíme ako vysoko kontraproduktívne. A la Borbeli. Svadbe je 9 hodín ráno, my sa zobudili a chceme ísť domov, no nemáme kľúč, ani nemáme sa ich dostať domov, lebo tu stráži taký havo, ktorý nás nechce pustiť. Chvíľa. Do piky. Havo robí haf. Jak sa otočil? No a obskakujeme nevestu, neuzujeme nevestu, že... Glum! Stávaj! Svadobná obuv, typ pre kameramanov a fotografov. Vypiškaný, vykakaný, môžeme ísť. Takže kam to bude? Sláďak, vaša patejla a všetci moja. Pravia, že lásky na lone. Máme tvoje kolorovcov dneska, tak snažia sa, no. Tešíme sa na ďalší vlog, ďakujem, to bolo vaša pokračujeme ďalej. 1, 2, 3. Ideme robiť videoodkazy. Čo viete raz? Veľa verností. To už veľa mikrofónov. Majem na pravú ruku aj. Dneska Petra Pavla
Vecko na najlepšieho slávce. Že momentálne sa nám budú četná žiadosť o ruku dneska. Dneska sme možno po 20 rokov neboli a jeho. Janka, co tam hľadaš vo výstrihu? Konfety? Prsia. Ešte keby bolo týždeň voľná, Na nejakú akciu, ne? oddychnúť si. Ale to by oddychovali by sme až posledný deň. Myslíte, že budete pekné na obrázku? Hej? Jak princezné? Hej? Tak zakývajte ešte. OK, dneska mám pomocničku na svadbách, čo sa týka videoodkazov, pretože tu mám Mirku Čaute, čaute. z Mirka TV. Predstav sa, Mirka. Čaute, čaute, ja som Mirka TV, všetkých pozdravujem a milujem vás. Mirka TV má nehoráznú podobu z Keira Knightley. Vôbec to tak nie je, ale tvárim sa tak. Dobre, a ideme urobiť pár videoodkazov. Teraz ideme hľadať tieň niekam. Je normálny to ten kameraman. No, je normálny. Je normálny. Točí toto, co nemá Sranda je točiť. na tom, že ty ani neznáš a No. točím. Tu na mňa, ja viem, že kameraman krajší. Jaj, to ste vy dvaja, čo sa máte rádi. To je pre kapely, ktoré sa nedajú počúvať. 1, 2, hej! 3, 2. Máme dosť dneska. Stačí. Ale bolo super. Svadba číslo 2, sobota. A vyzeráme jak dvaja zombíci, ale... Ukáž mi lásku. Tu ešte miesto pre pána kameramana. Za chvíľu vybuchneme. Ne, Pedrik? Snad nie. Ani neviem rozprávať, taký som unavený. A čo hovorí fotograf na dnešné fotenie? Ja som veľmi spokojný. Dúfam, že budú aj mladomanželia. Ale čo video? Len, Fotky dobré, ale... len čo video. To bude kameň úrazov. Prečo máš takých asistentov, čo tu počubujú do kameramanov? Na budúce príď sám. V jednom filme sa hovorí, že jediný čas, kedy by si mal oddychovať, je keď ležíš v truhle, Petrik. Také vidíš? Tu má odbité. Áno? A čo? To som robil ja. Serus, už ma neruší. Skoro si nadápal do krávy. Do piky s týma kravami. Krávy jedna. Gorálske krávy do pindy. Ste, že budeme spolu, že budeme svali. Nádhera, no vidíš, jak krásne si to zvolala. Kameramáni parádny, fotograf parádny, paráda. No, to je čo to je. Tyraš, človeče. Porúčam všetkým a nevestám nám dať koláče, aby sme prišli domov a mohli potešiť našu mamku, babku a ocka. Dobrú chuť. Ďakujeme. Srdečne ďakujeme Palimu a To budeme ja? Peťovi, na Peťa nemôžeme zabudnúť. áno. Prečo? Až tak sa Ale by sa pohneval, ne? Ja? Odporúčaš každému, hej? No jasné, treba si to vyskúšať do prírody, správnych ľudí, na správnom mieste, nálada jak vyšita. Na záver sezóny 2018 sme si nemohli prijať lepší pár ako je tento. Yes! Tento pár. Dneska nezaspíme. Kde je Pali? Nie, tu je Pali. Ona ma našla.